V tomto návode vám ukážeme, ako pripojiť obchodného bota k vášmu účtu na burze KuCoin. Ďalším krokom po kúpe Performance Pack je aktivácia bota. Prejdite do dashboardu a pri botovi, ktorého ste pridali, kliknite na Aktivovať. Zobrazí sa okno výberu burzy na pripojenie. V našom prípade pripájame bota k burze KuCoin, takže zvoľte KuCoin. Ďalej vás systém vyzve, aby ste si vybrali pár, na ktorom má bot obchodovať. Vyberte ho a kliknite na Ďalej. Otvorí sa okno aktivácie bota. Uložte si IP adresu z posledného bodu. Budete ju potrebovať ďalej. Teraz je potrebné pripojiť váš burzový účet k botovi. Postupujte takto. Otvorte oficiálnu stránku KuCoin 2. Prihláste sa do svojho účtu alebo sa zaregistrujte. Absolvujte KYC, overenie, aby ste si sprístupnili možnosť obchodovania. Uistite sa, že váš zostatok na burze KuCoin je doplnený na sumu potrebnú na prácu bota. Ak prostriedky nestačia, doplňte zostatok. Minimálna suma doplnenia je uvedená pri vašom botovi. Dôležité. Pred vytvorením kľúčov si vo svojom účte zapnite dvojfaktorové overenie. Teraz prejdite do sekcie API Management. Správa API. Urobíte to tak, že prejdete kurzorom na svoj avatar vpravo hore a v menu vyberiete API Management. Potom kliknite na Create API. Zadajte názov a heslo pre vaše API kľúče. Heslo si uložte, pretože ho budete potrebovať ďalej. Nastavte oprávnenie na spot trading. Nižšie vyberte Restrict to Trusted IPs Only, zadajte IP, ktorú ste si predtým uložili v U-Trading a kliknite na Add. Kliknite na Ďalej. Potvrďte akciu pomocou kódov dvojfaktorovej autentifikácie. Následne uvidíte hlásenie, že kľúče boli úspešne vytvorené Key a Secret. Oba kľúče budete potrebovať na integráciu. Skopírujte a uložte si oba. Upozorňujeme, že tajný kľúč, Secret, burza, zobrazí iba raz pri vytvorení, preto je dôležité si ho uložiť. Access key vždy nájdete nižšie v sekcii My API Key. Dôležité. Nikdy nezdieľajte kľúče s inými ľuďmi, pretože poskytujú plný prístup k vášmu účtu. Neukladajte kľúče do verejných repozitárov ani na verejne dostupné webové stránky. Ak ste kľúče stratili alebo máte podozrenie, že boli kompromitované, okamžite ich odstráňte a vytvorte nové. Vráťte sa na stránku U-Trading a vložte uložené kľúče do príslušných polí. Key do pola Access Key, Secret do pola Secret Key. Heslo, ktoré ste nastavili pri vytváraní vašich API kľúčov, zadajte do pola API Passphrase. Potom kliknite na tlačidlo Uložiť údaje. Hotovo. Váš bot je úspešne aktivovaný. Uvidíte o tom push notifikáciu. A v sekcii Dashboard sa teraz zobrazuje, ku ktorej burze je váš obchodný bot momentálne pripojený. V tomto návode sme vám vysvetlili, ako pripojiť váš bot na platforme U-Trading k burze KuCoin. Ak máte ďalšie otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu službu podpory. Veľa šťastia a dobrý profit.